Republiková rada, ktorá prebiehala v útorok, predovšetkým hodnotila uplynulé obdobie, rok 2023. Sme tam robili veľký audit, hospodárne za celý rok, sme robili výsledky a samozrejme najdôležitejšie rozpočet na tento rok a prijatie plánu na rok 2024. Verím tomu, že všetky tie úlohy, ktoré tam máme, sa nám podarí naplniť, aj keď budeme musieť ešte na niektoré akcie pozháňať finančné prostriedky, pretože nie všetko máme, nám pokryjú tie finančné prostriedky, ktoré dostávame od svojich členov. Nám vzniklo celkom 27 nových základných organizácií v rámci Slovenska. Taký rekordný počet, doteraz sa pohybol okolo tých 10-15, teraz to bolo skoro raz toľko. A ďalšia, ktorá tam je, tak nám pribudlo členov, že sme z 92 tisíc zhruba minulého roku, tak na to postupne tých 101 tisíc. Som veľmi rád, že to prešlo tú 100 tisíc, lebo to bola taká asi meta pre nás.